Ahojte, volám sa Katarína Maňkošová a minule som vám pravela, ako prísť k videonávodom. Dneska vám poviem, prečo videonávody. Ja som si prvý videonávod kúpila na výrobu zvončeka. Keď som videla to vypracovanie toho videa a je tam jednoducho celý postup, ako to upliesť, tak ma lákalo kúpiť si vlastne ďalšie. A vďaka tým videonávodom upletiete vlastne čokoľvek. Upletiete takýto ceruskovníček so zbytkou alebo príborník. Alebo teraz pletiem napríklad takýto organizér na korenie. No a naučite sa pliesť aj opletať ručku, upliesť takýto košík, ktorý som si ja vynovila, ako vylepšila takýmto vrchnákom. Takže vrelo tie návody odporúčam už len z toho dôvodu, že vlastne vy sa k nim môžete vrátiť kedykoľvek. Nestíhate pliesť, necháte pletenie, znova si to otvoríte, vrátite sa, alebo keď jednoducho niečomu nerozumiete, tak znova sa vlastne k tomu vrátite, že si to posuniete a idete znova. Napríklad gondolu, keď vyrábate gondolu, tak toto sa jednoducho nedá upliesť po jednom pozretí. Toto treba pozerať stále a stále sa tam niečo nové dozviete. Takže, milé dámy a páni, odporúčam tie videá, pretože veľmi veľa pomáhajú a videonávodmi sa len a len zdokonalite. Takže vám prajem pekný zvyšok nedele. Ahoj!